Slovná zásoba 8. lekcie obsahuje ako prvé miesta v meste. Tie najdôležitejšie verejné miesta v meste. Tak poďme na to. A hotel. A hotel. Zopakujte si po mne a nezabudnite dať ten dôraz na druhú slabiku. Hotel. Super, poďme ďalej. A restaurant. A restaurant. A hospital. A hospital. A pharmacy. A pharmacy. Toto slovo vám určite bude známe. A cinema. A cinema. A cafe. A cafe. Pozor, tu si nemýlte výslovnosť kaviarne s výslovnosťou kávy. Káva je coffee. Coffee. Kaviareň je a cafe. A cafe. Pochádza z francúzštiny a v podstate je to skrátená forma slova cafeteria. Kafetéria. Aj my to máme v slovenčine. Takže ešte raz. Cafe. A bank. A bank. A church. A church. Pozor, tuto nevyslovujte ako church alebo church, ale church. Church. A museum. A museum. A supermarket. A supermarket. A theater. A theater. Spojenie th. Tu máme zase a teda jazyk medzi spodné a vrchné zuby. A theater, ako by ste chceli povedať theater, ale dáte ten jazyk medzi zuby, ako by ste šušlali. A theater. A square. A square. A bus station. A bus station. A obdobné. A train station. A train station. Opäť si to môžete prejsť ešte raz. A v druhej časti mi rovno poviete, čo dané obrázky reprezentujú. Čiže, čo je to? What's this? Which place in town? A hotel. Zvýraznila som vám slabiku, ktorá je zdôraznená, kde je slovný dôraz. Čiže nie je to a hotel, ale a hotel. A hotel. Výborne, poďme ďalej. Čo je toto? A restaurant. A restaurant. Okay. A hospital. A hospital. Super. Lekáreň povieme. A pharmacy. Okay. A cinema. Perfect. Pozor na výslovnosť. A cafe. A cafe. A bank. Very good. Opäť pozor na výslovnosť. A church. A museum. A museum. Toto je ľahké. A supermarket. Perfect. A theater. A theater. Námestie bolo a square. A bus station. No a napokon a train station. Excellent.